vás tu vítam u druhého dielu z hry Pokémon Alpha Sapphire a dneska sa rovno môžeme pustiť do toho prvého štadiónu, ako som slúbil. Takže ideme na to, dúfam, že to vyhráme, mali by sme to vyhrať. No vyzerá to tu fakt úžasne, takže pokecáme tu s typkom, čo tu stojí, čo nám povie. Takže ona má kamenný typ, takže to bude easy cesta pre nás, aspoň si vylevlíme nášho vodného Pokémona, čo máme. Takže toto by sme mali úplne v pohode získať. Tak, ideme na to. Geodude. Normálne už mi je ich teraz ľúto. Watermaster ich rozpráši, ak nič. Tak poď. Level 7, Nezabili sme ho len vďaka tomu, že má abilitu Stardy, takže mu vždycky ostane jedno HPčko po prvom útoku, ale teraz spadne. Teda on si dá ešte asi poťak. Nedal si poťak. Dobre. Už to by sme mali za sebou. To bude taká rýchlovka. No a dnešný diel bude vlastne o tom odznaku, pretože sa nenachádzam doma a nechcel by som tu teda zase uploadovať nejaké 40 minútové video, pretože to by trvalo asi strašne veľa hodín, takže spravíme len ten odznak a budeme potom pokračovať v ďalšom videu. Takže máme level 13, to je paráda. Beldum dostal tiež na level 10, takže to je pecka. No a môžeme ísť teda ďalej. Mrkneme sa, čo tu je. Sú nejaké nástroje archeologické, tak tu sa asi nejaké vykopávky robia. No a ideme zase bojovať. Sami Geodudovia tu budú. To by nemal prežiť. Prežil, lebo Stardy, vidíte. Má tiež tú abilitu. Sa mi nelúbi celkom. No a potom vlastne, ako som slúbil, tak dva diely z tohto. Toto je ten druhý a potom ďalšie budem točiť X-ko. No a dneska ešte točím Far Cry. Takže zase budem mať celú noc o čo postarané. Takže preblúdime tu tým labyrintom. No. Jednoho. Geodude. Kto by to bol povedal? No ešte budem točiť Far Cry, tiež jednu misiu nejakú rýchlu. Takže budem zase cez deň celý deň len uploadovať. No a ešte niekedy v strede týždňa, asi v štvrtok, zo stredy na štvrtok v noci plánujem natočiť ešte jedno video zo Shakea. A potom bude špeciál cez víkend z Epic Eventu, tak na ten sa fakt teším. No, môžeme ísť na to. Tak, prvý súboj o odznak. Taká hustá. Jaká si hustá cica. Sa tam pekne točí ten odznak, že? Zatiaľ len taký holografický, alebo ako by som to nazval. A za chvíľu bude náš Geodude. Bude koľko level? Tak 12 typujem. Na prvú ranu ho nedáme, pretože isto bude mať tú trapnú abilitu. Haha. Stardy. Rocktom to by mohlo celkom boleť. Uú, aj bolelo. Ale my máme, ja som na ňo dal predtým to berí, čo nám doplní 10 životov, keď nám uberú do polky, takže malo pôjde. Dal si poťak, to sa dalo čakať. A ho to nedoplnilo do konca, takže to je už jeho problém. No a čo má teraz? Level 14. My sme mohli teoreticky ho aspoň vyvinúť v tomto dieli. Čo vy na to? Čo to je? Nejaký totem z Crash Bandicoota, ty kokos, totem. Čistý. Neboli. Spon do polky. O, ani nie do polky, ty brdel. Chalanisko, čo si vydrží? Má nejakú tu výdrž. No, výdrž nemá, ale má nastraného oného
defenzu jak svinia. Poťak, poď. Nemáš poťak, daj dobre. Umri za vlast. To tam. To sme mohli za ňu helovou dostať. Či? No ani ne. Nevadí, máme prvý odznak. Juchu, paráda, tešíme sa. Tak. Máme prvý odznak. Vidíte, je to také spravené, že je tam tá pripínačka zo zadu urobená, to je novinka ďalšia. V X-ku to nebolo, sa mi zdá. Tak, dostali sme Rocktom butok, s ktorým na nás utočil Geodude vtedy. No a čo teraz? Ja by som ho chcel vyvinúť fakt. Myslel som, že to spravím len tak, ale ideme len 5 minút, tak 5 minútový let's play bol tak trošku divný, si myslím. Čo si deje? Tu sa dejú nejaké fajty, alebo čo? Zmetek, čo si čorol a teraz prcha. Cs. A hovno plešate za ním, ty kakos. No nič to. Ja si dám poťak, nechce sa mi ísť uliečovať do centra. Takže dám si jeden rýchly poťáčik. Najdem sa tam mrknúť, čo sa tam deje. Za neplechy. No dobre, tak uhni. Počkaj, tu sú nejaké... Tu sú nejaké ťažké... Ešte som ho vyplašil, no ja som mal debil. Nevadí. Som sa na to vôbec nesústredil a som ho vyplašil, chudáka. No poď, potrebujem level 16. Nech si pozrieme ešte tú evolúciu prerobenú. Vyzerá to fakt lepšie. No tak za týchto moc expo nebude, ale... Tak mali by sme to za pár minút zmáknúť úplne bez problémov. Ešte sejmeme tohto a budeme mať level 15. Ten jeden level už nejako zbúchame na tréneroch, čo tu ešte budú určite nejaký. Jedna rana, spíš jak vrana, úplne v pohode, takže máme level 15. No a ako náhle ho vyvinieme, tak potom začneme trénovať Belduma, pretože bude veľmi dôležitý v našej parte. Pretože má mega evolúciu a majú aj tento náš vodný. Už nemáme tam jeho meno, keď sme mu dali prezývku v prvom dieli, ale to nevadí. Ale on bude mať mega evolúciu, na to sa teším, pretože jeho som ešte s mega evolúciou nevidel. No poď. Meril. Pokémon vyzerá fakt pekne, ale je to strašná svinia ten Meril. Nic zlom, ale je fakt svinia. Hlavne keď sa vyvinie na Azumerila, tak on je fakt silný. Sa nezdá, ale veľa ľudí ho používa v tých online battloch. Je fakt silný. No jedno HPčko alebo dve HPčka mu ostali, to bolo trapné. No poď. Asi tuhý. 187 expo, to je dobré. Beldum sa levlí aj popri tom, takže... V pohode, ešte koľko tam bolo, asi po levlu nám chýbalo, alebo tak nejako asi. Už som ho vyplašil do ryti. Mohlo byť čosi zaujímavé, taký chvost som ešte nevidel, čo sa tam trčalo. Geodude, to by sme mohli doleveliť toto, úplne v pohode už pri tomto trénerovi, si myslím. Keď nie, tak nám bude chýbať fakt len kúsok. Dúfam, že nemáš stardy, nemáš, dobré. Takže ten pošiel na jednu ranu. Geodude, to nám ešte asi bude chýbať. No a nebude. To by malo stačiť na level. Smiešný útok. No, tak máme prvú evolúciu. Teda dúfam, že tie XP by mali stačiť na level. Stačí to, dobré.
Takže dočkali sme sa aj prvej evolúcie na tejto novej hre. Tak poď. Nie to zaš tak extra zmenené, ale to pozadie je zmenené a ešte plus toto. To také krajšejšie. Vidíte? Nebolo to zase o moc zmenené, ale tak nejaká zmena tam bola rozhodne. Nutshot, to by sme ho mohli naučiť. Mážeme mu toto. On je vlastne vodný a aj zemný, tak to je taká šialená kombinácia, ktorá dokopy vôbec nedáva zmysel. Takže ešte spravíme toto. Dokončíme aspoň aj ten quest, už keď sme tu. Našli sme pokeball. Som rozmýšľal, vedel som, že nás tu napadne tento, som rozmýšľal, že by som ho zobral do party. Neviem, či to je dobrý nápad. Ja by som ho skúsil chytiť. On je celkom silný, keď je na poslednom vývojovom stupni. Takže ak ho teraz chytíme, tak ho bereme. Ale ja ho chcem, fakt ho chcem. Ja by som mu aj ubral, ja by som ho zabil. Jednou ranou, takže ho budem musieť takto natvrdo chytiť proste. Cuká sa. Au. Ešte aj kritik si dal. Koľko máme? Ešte 9. Sa necúkaj, však ja sa o teba dobre postaram, neboj sa. No ty vole. A bez šanca. Aha. Takže on má takúto abilitu, že my mu nemôžeme znižovať útok ani defense. By sa zišlo celkom, taká abilita. A poď už. Nie, proste ho musíme ubrať, ale ja ho zabijem aj s týmto, aj s tým druhým, určite. Voda, že by mal Beldum nejaký fakt slabý útok, ale to si nemyslím. Shiny Beldum. No, tak tomu si moc nenaložil, chudák. Toto holdback by mohol prežiť, si myslím. No, dobra. Pokon som si neistý, či by prežil aj ten druhý, pretože by mohol dať kryt a to by ho zabilo. Takže skúsime ho chytiť. Hurá. To bolo okolo toho povykov, ty kokos. Nevadí, máme ho. Chcem sa snažiť chytať takých iných, proste v akých ste. Mu dám nejakú prezývku, ale aký. Dám mu Šulin. Šulina mu dám. Teda Sulina. Šulina. Šulina. Aj chudák, bude sa volať Šulina. Škoda, že tam není mekčené. Nejak by dostal hneď rovno Šulinu. Takže on ukradol vlastne toho vtáka, takže toho zložíme a tým splníme ten quest. Toto sa mi ľubí, jak spravili tú animáciu. To je fakt pecka. Pučiena, to by malo byť úplne easy. Máme 14 minút, tak maximálne do tých 20. No. To zase nie je mega veľké, nech to uploaduje maximálne 4 hodiny, pretože keby som tu mal uploadovať 50 minútov video, čo som uploadoval predtým, tak to by som tak 20 hodín uploadoval. No a to nemám ja toľko času cez deň, takže maximálne také 4 hodinky, aby sa to uploadovalo. Takže Šulina, to je smiešné, sorry za to. Ale nič iné ma v tú chvíľu nenapadlo a nechcel som zdržovať čas. Takže splnili sme si tento quest. Vlastne prchne dal nám Devon Parca, ukradol toto vlastne tomu Scientovi, či ako by som to nazval, tomu vedcovi.
Dobre. No my musíme ísť vlastne späť. Musíme nahodiť piatočku. A ešte si prebehneme teda tam. Uhni s tým chvostiskom, boha, neskoro sa vystrčuješ. Keď už mám normálny typ v parte. Takže už máš smolu, kám. No. To si zdrhneme. Nepotrebujeme fajtiť, pretože sme na tom celkom dobre. Čo sa levelov týče. Zájem. Kristova noho, papučo. Zigzagom. A ešte pofajtíme. Ja chcem ísť ešte naspäť, aby som si vlastne splnil tú úlohu, aby sme mohli v ďalšom dieli už pokračovať bez problémov. No a v ďalšom dieli, keď tak dobre spomínam, tak by sme sa mali plaviť na lodi. Preplaviť sa na taký ostrov, kde je druhý štadión. Takže v ďalšom dieli budeme aj druhý štadión skúšať. Ten už bude trošku horší, pretože tam majú sa mi zdá bojové typy. Preto som chcel chytiť toho vtáka na začiatku, pretože ten by ich tam rozprášil ako nič. Keďže lietajúce typy na bojové sú super efekt. Takže preto som chcel toho vtáka chytiť, no nepodarilo sa nám to, nenapadol nás ten level 15 tedy. Takže to budeme musieť zvládnuť nejako s tým, čo máme momentálne k dispozícii. Takže mne sa zrútila konzola skoro. No. Tak vrátime sa naspäť a musíme ísť... Uhni. Musíme ísť sem, tu budú nejaké kecačky. Dal nám Great Ball. To sa hodí. Ešte lepšie, jak normálny klasický pokeball, pretože... Takže ideme do nejakého baráku. Tam sa bude chvíľu kecať určite. Už môžem? Dobre. Bol by si taký hodný už, keby sme mohli pokračovať. Si pokecáme chvíľu, on nám upgrade pokenal. Nám vlastne upgradeol ten prístroj, cez ktorý chytáme tých pokémonov, keď sa k ním blížime. Na tajnáča, takže on nám tam čosi upgradeol a teraz nejaký list sme mu dali, sa mi zdá, alebo sme zobrali, už som to presne prečítal. Takže ja si vyjdem von. No. Čo to tu je? No a v ďalšom dieli, ako som povedal, budeme sa plaviť na ten ostrov. Tam bude druhý odznak, čaká nás tam ešte jedna jaskyňa, celkom zaujímavá. Si robíš srandu, ne? Ja som to chcel sejbnúť už. Áno, áno, ja viem, že tam mám ísť dole. Dobre, tak ja si to tu sejvnem. A ja sa teda s vami rozlúčim. Ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite dať like. Ak chcete podporiť natáčanie tejto série, tak určite nezabudnite zdieľať. A ja sa teda teším na vás u ďalšieho videjka. Tak zatiaľ adios.